OK ľudia, čaute, na serveri BB, naozaj neviem ako sa volá, my sme ho tak nazvali, takže ako môžete vidieť, ja som zombie v kletke a tam je Kiko, čo tam stáva, čo tam stáva, hej, čím na jeden kúsok. Ale nežem, ale vieš. Ja sa nejdem, ja sa zajtra budem. Čo? Pipo? Áno. Pipo? Pipo. Vieš čo? Ja to nezabijem. Postav skríž, prosím, postav skríž, lebo toho robíš hovadinu. Postav skríž, prosím. Taký bunker. No tak, presne, ale veľký ho sprav. Bože. Daj na ňo tie pichľače riadne, daj na ňo to je riadne pichľače. Zväč to. Čo myslíš, že robím? Môže byť taký? Aha. Bože. Hore? Skús tam, dobre. Dobre. Ja si ešte 33 sekúnd počkám. Rýchlo stávaj, máš na to 26 sekúnd, rýchlo ešte niečo postav, ešte to vylepší tými schodami. Už viem. Sprav plot. Myslíš, čo robím? Rýchlo, 10 sekúnd. Rýchlo, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz si vyber zbranie. Mám. Kde je? Tu je. Tu som ja. Môže mi zajít do toho bunkru? Hej, ale nie, že ma to. Nezabijem ťa, neboj. Čo to nezabijem? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pick up your weapons and fight. Ja ti nejdem zabiť. Ty ma zabiješ, fakt sa stane. Nie, nezabijem, sľubujem. Ahoj. Poď, ja som nakazený človek, ale ja som v poriadku, poď, ideme von. Poď. Prejdeš to? Až tam do hora? Ten, kto to neprejde, není pán. Sorry. Zombie takto ubiera, si vedel. Sorry. Dobre, sorry, môže. Jak chceš, tak ešte jednu ránu ti zatnem a bude po tebe. To vieš? Nerob by to už, lebo ja ti takú zarvem, že ja budem potom ten inak. Ja som to prešiel? Hej, teraz ja. Ja to spravím ešte lepšie. To bude toľko vo vzduchu. Hej, no to urobíš. No to urobím riadne. Že ty by si sa z toho strepal. Ja si idem dať lepší život. Alebo nemôžem už? Už nemôžem. Tu prejdem na tá si... To čo to je za burger? Či burger? Kde ty burger? Hodíme? Hej. Fajný burger. Ty vole, čo neviem podať burger. Zombie Creeper. Nie, neboj sa. Neboj sa. Ideme taká hra. A ty ma musíš zabiť. Dobre, ale ja takto pomaly chodím, hej? OK, teraz ja som vojak. Hej, ale ja ti nezabijem. Ty si teraz zombie. Tam si v kletke. Ja tak fajne vysoko môžem skákať. Idem to robiť. A nie, ubližuj mi, prosím. Dobre? Neublížiš mi? Neboj sa, maličký Pepo. No dávaj. Mám na to pár minút.
tam? Chceš tam niečo? Čo? Tu máš. Hej. Ideme si krajne schopať tam na stene. Nech prestane. Tetko, prestaň. Opak ustaje. Nedívaj sa. Necho tu. Môžem sa dívať. Opak ustaje. Pozri, čo si mi spravil ešte raz. To je sranda. A fajne, poďme po schodoch. Ne? Díky za schody. Chlebo. A Tunda, čo robíš? Nám? Ale ja ťa fakt teraz, ja ťa nezabijem. Opak dostal. Možná 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The preparation phase has begun. 20, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 16, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Pick up your weapons and fight. Toto tu na ľahké. Díky za schody, fajné si urobil. To nemusím, to môžem si dať kľudne také. Toto tu mám prejsť? Jesi? Fakt, ty tu nesi? Som tu, na tom serveri som, ale kde si skrytý. A tu. Nie, nerobí! Ja ti nejdem robiť. Skús niečo, tak ja ťa odprávim. Tá Dobre, umni. dobre. To som ja spravil, tu tajomky. Tak... Nezapíjaj ma, prosím. Ideme, poď skakať. Stakať. Poď. Po tomto, poď. Som ti to čo urobil? A teraz? Teraz som trochu podskočil, ale nerobím nič. Z toho ja ani razu neskočím. Aha, tu, ty si takto urobil? Aha, tu ja v pohode prejdem. Už som hore. Prečo? Pars to nejde. Že to nejde? A už viem, kde idem. Poď. Ja si viem, čo spravím, keď ja budem zase vojak. Čo? Niečo super. A spravím taký normálne, ako keby, že tomu spravím. Toto tu nám mal by si urobiť. Čo? Toto je kruha. A toto? By som na to nastrikal kostku. Ja idem na nich tam hore, keď si teda. Čupni, tu nečupni. Ja som nasprejala. Builders win. Build phase has begun. Pravdom Na čo? s oknom.